caverns cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day to find our long forgotten gold. The pines were roaring on the height, the winds were moaning in the night. The fire was red, it flames red. Takže čaute ľudia, ja vás vítam u tohto videa. Toto video je súťaž. Doriti. Som toto sral. Znova, počkaj. Toto video je oznámenie, nie? Áno, díky. Čaute ľudia, ja vás vítam u tohto videa. Toto video je vlastne oznámenie o súťaži a o tomto veľkom projektu. Nachádzame sa na serveri Mineworld a sú asi 2 hodiny v noci, je tu len pár hráčov a pomalečky makáme na tomto projektu. Keby ste niekto nevedeli čo to je, tak to je Erebor z Hobbita. Túto sochu som stával ja celú sám. Dobrá, že? A tu stával kamoš a toto sme stavali spolu. Trvalo nám to asi tak týždeň, neviem. A stávali sme tu len dvaja a ostatní nám pomáhali. Je to tu ináč všetko umelo upravené, okrem tohto, tam je všetko. A ešte to je asi... ešte asi chýba 50% tomu. Hore bude niečo, ešte skaly, tu bude ešte tá príkopa, rieka a podobne. Keby ste sa pýtali, tak to stávame podľa návrhu, ktorý má single player, pretože keby sme to vymýšľali, tak by to strašne dlho trvalo. Vnútro zatiaľ ešte nie je hotové. Teraz sa vrátime k tej súťaži. Táto súťaž spočíva v tom, že musíte hodiť na toto video like, dať odber na môj kanál a napísať do komentárov, že chcem VIP. Táto súťaž je vlastne o VIP a to znamená, že vy mi poviete, alebo výherca mi napíše, že aké chce VIP a na akom serveri. Nemusí to byť len z Minecraftu, aj napríklad z CSK a tak. A ten výherca mi to napíše a ja mu to VIP kúpim. Súťaží sa vlastne o VIP. To VIP je v hodnote takej, akej si sami poviete. Čiže je to v hociakej, ale maximálne dáme tomu, že 8 euro, 16, ešte neviem. Dobre, mám tu so sebou ináč aj hostia a volá sa... Profite, bonjour. Bonjour ľudia. Bonjour. Možno byť pozdrav. Hej. Ale lepšie je salam aleikum. Salam aleikum. S tým profikom som volal, tak som ho zavolal do videa. Hej, ďakujem. Očele popisku, lásky. Jasne, klasika. Klasik. Ináč, keby ste niekto chceli do frakcie, tak vás asi nezoberme, pretože som tu s kamošmi a oni nebudú nikoho, mňa len tak zobrali. Aj mňa. Teba nezobrali. A neviem, či ani ťa vôbec zoberú. Zoberú. No, uvidíme. Dobre, tak toto je asi všetko pre toto video. Dúfam, že sa vám táto informačka krátka páčila. Ak by ste chceli ďalej nejaké videá z tohto Ereboru, fightov nejakých, bojov okolo, tak mi napíšte do komentárov. A ak chcete vyhrať, musíte splniť podmienky z tej súťaže, ktoré som povedal. Takže ja sa s vami lúčim. Čaute. Čaute.